Takže dáte mi pri novej cvičbe. Dneska máme cecky. Teda push. Áno, hej, áno, push. Cecky číslo 3, ak sa nemýlim. Tak nejak. Dneska si dáme, že 2 skúpy každý. Hop. 1. A to keď zatvoríš? Hopa. Máme tam to ešte dosť. Máme tam to takú akurát. 1. Ty kokos, to zase bude cvičba. Hop. A udrali sme. A konec. A hotovo. Samozrejme. Počkaj, teraz aby som dobre zatvoril ten shaker. No, a teraz to bude stríkať. No, Zas. teče ti to. To furt. Jaj, dobre. No daj. Zas ošťanariť. No, ty chuť ošťanariť. Mikrofón máš, dobre. Mám. Ošťanariť. Štrnks. No. Normálne X, jak vždycky. Ošťanariť. Ty kokot. Nekupujte to. Nekupujte to mango marakuja, je to úplne odporné. Fakt, prísahám, keby ste našteli do pisoáru, vyketeli sa tam a vystrali a obližete to. Citrónový cín, dobre. Čo to zase bude? Ale necítiš ešte nič. No čak už, ale pery ma svrbia kokot. Poďme už. Poďme. Úter, lebo... Poďme. Takže dneska bench? Bench. Že sa pýtaš. Od konečne normálne kotúče. Jak som bol v tom Paradise v Trenčíne, No. normálne, že plastový kotúče. Jaký by som Lego skladal. Tu sa nedá nejak normálne lahnúť na tomto benči. Henry, bečka. Erier. To je škaredá. Keď nikde nejsú. No však. Či hovorím, že toto vyskočí. Jeden. Dva. Poď. Poď, 5. 6, poď. Tlač. Konečne 4 krát to piče. Čo ti? 5. 5? Čo ti jeme tak dobre? Nice. Dobre, kokos. Ty čo robíš doma, prosím ťa? Keď si mi nedal ani ty? Nič. Desiny. 80? Dám 85 dneska? Poď. Čo toto je 80 už, desiny. Ale 85. Možno. Dneska samé PR-ka. A poďme. $85. Poďme. Poď. Tak to dáš, poďme. Poď. A poďme. Čo ti je, Peter, ty si veľmi prepatý, ty.
Kokot. Jebe. To išlo rýchlo. Jak nič. Devadesát. 90. Poďme, Peťa, to vidím všetky veci, čo bolo. Poďme si, prečo to robíš, poď. Poďme, poď. Áno. Čo ti jebe? Petr, že usíva. 90 kokot. Čo ti jebe, Petr, si prepatý. Ja to nechápem, jak? Čo ti jebe? Petka, 10 na 20 na 90 kg, Peter, prepatý normálne, ja to nechápem. Čo ti jebe? To som dneska nečakal. To je ako... PR-ko? O 10 kg navyše, len tak. Len tak proste. Len tak proste. Len tak. Len tak. Znúdi, Proste. že prečo ne, ty kokot? Čo ti jebe, Peter? Ja ti hovorím, že Prepatý. ten incline dumbbell je proste... Incline dumbbell press proste, kámo. To je čo ti poviem. proste... Ty kokot. Asi mi pomôž hore. Poď. Fajn. Však sú ťažšie jak v Trenčíne, ty kokot. Aha. Ja už toto asi nejdem. Nie. Ja dám toto, jednu sériu, potom môžeme ísť ramena predné. Dobre. Ale ideme na Smith predné. Kam? Na Smith. Na multipress. Je tam malký cvik. Však na predné delty. A ako vyzerá? Tlaky. Jaj, okej. No, sprav to ešte. Kúpete na toho šaška. Môže byť. Ale to nedočahnem. Skukut. Od. Ty asi bližšie. Kúsok. Tak, stačí, to už si moc. Ozaj. Aha, Som moc. to píke. Potom bacha na hlavu. Oh, yes. No, yes. Dobre. Dobre, poďme už. Dobre. Šaška, Šaša, šura, ša. 10. Jo. Easy. Hej, mne nejak začína byť zle z tej pretréningovky. Oplatilo sa to na to 90-ku. Aha. Potom si aj bližšie ruky. Dvadsať. 20. To dáš jak nič.
Skús ruky bližšie si dať. A poď. Fúha. Poď mi nadvihnúť. A poď. Pečky? Hej, ty už si mal sériu. Asi. Hej, mne navracanie. Ešte na vracanie? Neviem, či to je žalúdok alebo srdce. Jebaná pumpa skurvená. Jaká pumpa? Čo pretreningovka? Jaj. Aj tebe je zle? Pičovina extrémna. Je ti zle? Nie, len na piču pumpa. Jaj. Strašne to je na kokot. Budem utekať na záchod. Do piče. Sa vygrcať. Vyhodí do piče tu. Strašne sa mi na piču cvičí, čo ti jebe, musíme kúpiť niečo normálne. Aha. Asi ja len citrulín budem chodiť. Len citrulín? Uvidíme, ako to pôjde, keď tak prihodíme. Uvidíme, ako pôjde, keď tak prihodíme 2,5. OK. A idem. 2,5 prihoď. OK. Už? Už! No dobre. Čo už, však som iba jeden oný. Dám ti radšej takto, lebo tam je to na krivo. Jo. 3. 4 pod. Ty kokot ma posunulo celého. Ty kokot normálne. Sorry. Ojička, nevadí, dobre. Tu nechcem byť na tomto. A poď. Poď. Pekne. Páč, dobrá. Poď. Jeden ešte. Poď. Ah. 80. Krič. Jaj. Jaj. Milujem pekdech. Ja tu odpadnem. Koľko ideš? 90. Warm up? Set. Set, OK. $100 kilo? Tak nič. Marek mi bude stavit. Kde si znovu? No vajca odpačené. Pekne, poď. Pekne. Daj mobil. Ha? Daj sa mobil. Naozaj. Pekne, pekne. Solidné. Není mi dobre. Čo? Není mi dobre. Ani mne. Akože na odpadnutie. Už to neberem, kokotina vyjebaná. Ja sa nedožijem 30-ky. Aha, je to možné.
To je 90. Po tomto sete asi umrem. Zahoď to do piče, tú kokotinu. Zahodím to do piče. Do kontajnera. Von oknom. Kto chce zadarmo pre tréningovku? Do hajzlu to vysyp. Do hajzla. Mačkám to dám. Ja už som aj zabudol, že som tam dal 100. Poď. Jaj. Dobre. Nevadí. Pekne. Však ja to neustojím. Ja už som starý. Dobre. Kľudne, môžete, kľudne. Poď. No vieš čo. Idem. Hej. Hop. Ešte jeden a hrozne pomaly. Pomaly. Stačí. Dobre. No. Plus 5. Ty pôjdeš 5, ja si dám 2,5, lebo mne 5 je moc ešte. OK. Čo? Však za to. Čo chceš mi dať placebo? Poď. Poďme. Pekne. Pomalinky. Progressive overload sa tomu hovorí. Ja som to tak vedel, že mi tam niečo dá. Progressive overload, musíš. Dobre. Ja som rozmýšľal, čo je to také ťažké. Tento žebrek mi tam dali ešte... To je taký rozdiel? Si cítil? Áno. Tento žebrek mi tam dal ešte 1,25 kilo a rozdiel, to je taký veľký. Halus. Však toto som dával aspoň na 7 krát. Je to najvyššie, že? Progressive overload. Je to najvyššie? Není. Dobre. Čo ti iba prvý mi prišiel, že ťažký, druhý, že úplne ľahúčky a posledné boli také... A prvý som ti ešte zdvihol. Ten prvý, čo som ti zdvihol, si myslel? No? Áno. Si mi zdvihol? Áno, prvý som ti zdvihol, úplne prvý, čo si išiel. Jaj, na čo? Však jak na benči. To je jedno, toto nedvíhaš, však to je jak s jednoduchým, keby som išiel. Nemusíš toto nedvíhať, to je zbytočné. Dobre. Tak.
Pekne, pekne. Ale tu druhý set ide vždy ľahšie. Tomu ver, tomu ver. Poď. A bum. Ja. A pomej. A poď. Jo. 3. Škoda, škoda. Á, pomej. Dobre. Jednoručka lepšie. No hej. Ujebať. Tak... Hajzel špinavý. Kokot. Ale dobre, na koľko? Na 3? Aj na 5. Dal si 3, potom si tam nejak zastavil, ale dal si ešte 2. Si myslím. 3,5. 3,5. OK. Optima. No. Placebo, placebo. Jebené placebo skurvené. Dobre. Daj. Poď. No, 3 levely. Ha? Že som na tých 38,3. Ale dneska to nedám, lebo nebudem na sluchatkách. Môže byť. Bandicoot. Kam si jebol tú dlhu? Ja aj tam. Sorry. Mne seru. Ja, že sme sa zhodli. Ne, ne. OK. No hej. 27 kg. Poď. Ale cítim si o mnoho viacej. Jaj. 38,3. A poď. Poď. Pekne. Aj forma dobrá po piči. Toto čo, opálený som jak oné. Jak cigán, keď som bol. Počkaj. Dobre. A piču. Tlačíme. A poď. Dobre. A udri. Dobrá. Pekne, pekne, pekne. To je málo. A ukáž. Prosím. Že full stack.
Full stack. Čo, zápästie mám z toho v ryti, úplne mám zápästie mám bude kokot. Kámo, to čo máš? Ty máš normálne nádor. Normálne kúkaj sa. Pičovina. Počkaj, ešte dáme. Ešte jeden set si dá. Ešte dáme. Výborné. Výborná. Akože čakal som, že 85-ku, že ty koko, že možno to nedám, ale že 90-ka? Úlet. Kokos. Aká Dano, to bola brutalita. koľko si nemal cecky alebo netvičil si? Kedy to bolo? Naposledy 60-ku, čo si išiel, si mal na 2-krát. Či 3? No, 2. Neviem, nemám tu mobil nabitý. A dneska proste, že 5 alebo 6. Aha, to je dobre. Dlho som nešiel bench. No nič. Dúfam, že sa vám páčilo video. Áno, dúfam, že sa vám páčilo video. Dajte tam like, odber, komentár, všetko. A vidíme sa u ďalšieho videa. Tak už naozaj, serus. Čauko. Serus. Na parádu.